Monde, ja milujem svoj job. Čokoláda, palacinky, oriešky. Voňavá káva, dobrá atmosféra, vynikajúce vínko a hlavne dobré jedlo. Navyše fakt dobrý kolektív, s ktorým je zábava a to hovoríme len o Slovensku. Keď si predstavím, čo bude v Prahe, tie ženy. A tí chlapi. To mesto a tie možnosti. Počkať. Ale ja tam ísť nemôžem. Ani ja. Ani ona. Veď, ale ja netuším, čo je. Kvieták, zelí, meruňka. Počkaj, ako sa povie po česky lievik? Ale ja tu mám manželku. A priateľku. A hlavne neumíme žikať. Mňa mi vylili peniaze. Zaplatíte v korunách, vydám vám v eurách. Ale holky, kluci, vy v Praze, toto je ponuka pre vás ako stvorená. Máte to blízko, bude vás to baviť. Verte nám, užijete si to. Preto klikni na monde.cz/kariéra a ozvi sa. Čau. Takže prihlás sa a maj prácu like a boss. No hej, ale ja tam ísť nemôžem. No hej! Dobre, toto nič.